Na miesto štartu a práve sa začala cena horsetv.cz na 1700 metrov po 25 000 korún pre trojročné a staršie kone s osmičkou aktérov. Dopredu vypálil Grip a vedľa neho zvonka Enfogy, ďalej potom Atos a Harlequina, nasleduje Bojovrenka so stranami Lancelot, Atlantik a Chili s Ivanom Trofalou, ktorý teraz ide z opačného miesta. Ona už je vo grupu krátko po štarte, stále je to Grip za matérom Davidom Čablom a zvonka Enfogy za matérom Pavlom Vavrom, alebo teda profesionálne jazdcom Pavlom Vavrom. Na tretej pozícii je Atos s Romanom Chrastinou, ďalej potom Harlequina so Štepánkou Maňáskovou a na piatej pozícii sa vyváža Jaromír Kotansek v súke Francúza Bojovrenka. Strácajú Lancelot, Atlantik a takisto Chili. Na protiľahej stene teda Petica koní uniká svojim prenasledovateľom, vyzerá to na súboj o víťazstvo medzi týmito 5 koňmi, vo vedení stále Grip a Enfogy. Zvonka sa teraz dobre posúva Harlequina, víťazka podobných dostihov, ale na dlhšie trati spred 2 týždňov. Harlequina je tretia, štvrtý je Atos a piatý s plnými šancami francúzsky rodák Bojovrenka, ktorý sa stále zlepšuje. Na 6. pozícii potom Lancelot, ktorý minule chválil v cieľovej rovine, a odpadajú Atlantik a Chili, ktorí už idú prakticky iba na dokončenie bez šance na dotovaný výsledok. Na konci protiľahlej steny je vo vedení Grip, ďalej potom je na druhom mieste v žltom drese Pavel Vavra a Enfogy, tretia je Harlequina, ale Štepánka Maňásková si musí dať pozor, aby ju skúsenejší jazdci nevytlačili do tretej stopy, aby Harlequina nezbierala metre navyše. A teraz to vyzerá pre ňu veľmi dobre. Harlequina sa posúva do druhej stopy na druhej pozícii vedľa Gripa. Grip a Harlequina privádzajú pohľadom cieľovej rovinky, že by sa rodilo ďalšie víťazstvo z Verenkine Tomáša Plvaňu. Harlequina útočí zvonka a takisto aj Grip a ešte Atos si našiel priestor na bariére záverečných 200 metrov. Zdá sa, že to bude Grip alebo Atos, pokiaľ sa vyvarujú chybe. Harlequina na dobrom 3. mieste, ale zvonka ešte útočí aj Treviso a takisto Bojovrenka. Nádherný finiš 5 koní a prekvapivo Lancelot alebo to bude Grip. Lancelot vyhrá suverene, druhý potom zrejme Atos, tretí Grip, štvrtý podľa všetkého Bojovrenka, na tabuli 5. V tesnom závese Harlequina a poradie doplnili Enfogy, ktorá ako favoritka zlyhala, ďalej potom Atlantik a Chili.